Takže pôjdem veľmi rýchlo. Zdravím, volám sa Mima, mám priateľa, ktorý miluje hokej. A kvôli tomu hokeju nám zlyhalo celé poobedie. A ja sa snažím toto rýchlo natočiť, lebo ja ho idem dneska nachytať. On o tom nevie. Bude to veľmi rýchle. Niekde tam je. A uvidíte, aký je veľký fanúšik. Fanúšikov nie je veľa, ale tento fanúšik stojí za to. Čo robíš? Na Instagram si dám video. Idem do obchodu, chceš niečo? Hej, vieš čo, zober mi kolu a môžeš mi zobrať ešte gumené cukríky. Fúha. Kedy ti začína hokej vlastne? No, Aby som vedela, alebo si chcem niečo pozrieť. Polhodinečka. Poprad! Polhodinečka, dobre. Dobre, takže odišiel a mám pocit, že toto bude dobre. Ten fanúšik sa tam ukázal, počuli ste ho. Čakáme na to. Ja niekde skryjem tú kameru, ešte neviem kde. Niekde ju poriadne skryjem. Nemôže vidieť. Kamera je skrytá, 50 minút som mala na toto všetko. Je to skryté na boku, kde sú veci opreté, tak aby to Marek nevidel. Dúfam, že sa poriadne pobavíte, lebo toto je fanúšik fanúšikov. Neverí mi, že kričí, konečne to uvidíš. Ja si idem do vedľajšej izby a budem len čakať, kedy príde. Takže kamera drž. Čo, ale som tam vyhráme dneska? Dneska vyhráme? Vyhráme dneska? Pôjde. Môže dneska príjme šťastie. Šťastíčko. Arizona je pri tebe? Ja, to je fanda. To je najväčší fanda. Nekričať. Dneska sa nebude kričať. Ideš preč, bereš energiu. Nám fanúšikom. Nám fanúšikom berieš energiu, poď za Rizovka. Všetko sa už skilo. Dobre, tu buď strednú Mareka, dobre? Niekedy s kontroverznými verdikmi, ale uvidíme. No, poďme na to. Bude podanie hráčov. Ti nemusia postaviť samotný na rovinu. A budeme môcť začať šiestý zápas. Zápas finálovej série medzi Popradom a Košicami. Doma, či Jan Lacov alebo Tomáš Vošoda. Kto z tejto dvojice bude ako prvý vyťahovať púk spoza svojho chrbáta. V tejto chvíli Derlev zavezol púk do útočného pásma a odrazený púk od zadného mantinelu, ktorý je Tomáš Vošoda. Vietnam! Yes! Vietnam! Yes! Krásne! Čtvrtá formácia Kamzíkov. Neboj sa, vyhráme 1-0. Čistý priestrel. Že tam naopak spravil obrovské peniaze práce tým, že chce veľmi dôležitom stretnutí, ale to môžeme povedať oboch celkom, pretože dnes sa... Dobre, ale teraz pozor, hráme, toto sa mi páči. Takto keď budeme. Teraz bola dobrá práca, Zagrapana, ktorý je... No, a toto nebol na hlavu. Však tam bol trošku prikrčený. A čo? V prípade bolo to na hlavu. Takže v tejto chvíli Poprad a Prajsilová hra. Uvidíme, či ju Kamzíci zvládnu a dokážu využiť. Tak sa tu nedohodneme. Reklamná prestávka. V každom prípade po Lacovom zákroku pripravené vhadzovanie v košickom pásme, kde sa snažil Mlynarovič usadiť svojich spoluhráčov, ale Ivan Broufi na opačnej strane bol úspešnejší a tým pádom môžu tvoriť Bí! Jo! No! Je tam! Tak toto je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Patrí Inčikovi Abdulovi, ktorý
Krásne. A kričíš, jak zmysel Som tu ja a sme tu 22 hráči, ktorí teraz musíme vyhrať a je 2-0. To je neskutočný zápas. Duch slepý ma prepadol teraz. Teda tam, hokejistom. Pekne, a von. Nedvíhaj ruky, von. Veľká škoda pre hostí, samozrejme takýmto spôsobom stratiť ten svoj útočný tlak, ktorý už začínal vyzerať... Faul a trestné! Trestné strieľanie! Krásne! A dávaj, teraz musíš ukázať normálne, čo do teba otec vložil. Tyčka, gól! Dávame gól! Taký v podstate nastrelený kuk na modrú čiaru, ktorý veľmi ťažko mohol zachytávať, veľmi ťažko... Nevadí, to nevadí. A ešte tam nejaká tá preslovková sekunda bude. No ale tá preslovka... Jak bolo na záhrade? Rovnako je hráči, pretože Kamzici vyhrávajú po úvodných 20 minút. Pekne vypustí reklamu. Na toto sa už nedá pozerať. To sa nedá pozerať. Mami, čo sa deje? Ocko nám... Navyše 18. minúty úvodnej časti hry mal Patrik Svítak k dispozície trestné strieľanie po faule na... Stále ešte hokej? Ale... To je druhá tretina. A najazd... Každého hokejistu treba pomasírovať. Keby som sa tu vyzliekla, asi ma všimne. Dokáže Čobiov-Vránca veľmi dobre kontrolovať útočné snahy. Ktorí dokonca rozhodujú tieto série, či už naposledy Šedivý predtým. Gól! Není gól? Puk vyletel na ochranu sieť. Niektorí fanúšikovia možno už dvíhali ruky nad hlavou. A ja už som tu kričal, ty bol. On hore strelil. Meter pred seba a tam už bol pripravený. Brániaci ho... Toto bol gól! Yes! A ten je strelcom tretieho gólu v dnešnom stretnutí. Presne na více, takže popravdu... A dáva ešte jeden gól. Krásne, wow. Faul. Konkrétnych tretín, tak sa to veľmi líši. No! Strata krásna kolmy. Chlapci, to teraz musíme normálne dať... Teraz Haščák. Asi vo Švrdá. Pekne. A faul. Hej! Rozhodcovia zabudli pišťalky, alebo čo? Ty si diabol. A čapaj! Skončila sa druhá tretina. Opäť sa vraciame späť na Popradský ľad. Pred nami musia sa pokúsiť o malý zázrak na Popradskom finálnom štadióne. Žiadne zázraky sa diať dneska nebudú. Žiadne zázraky. Máme chlapi, tak čo to? O, pozor! Vo Švrda teraz môže, prosím! Pozor opäť na Gabriela Spilára. Vo Švrda, ty si... Krásne. Vo Švrda nebol vôbec istý tým zákrokom, ktorý predvedol. Istý si nebol istý. Husté, nesekaj. Pozor, teraz 2 na 1, pozor. Haščák! Jaj! Marcel Haščák využíva túto kontru a prihrávku na Carania Košice. Sú možnosť... Chlapci, hrajme! Na No čo robí? Veď už prestaň rozprávať. Lukáš, čakaj, dorážka. Emina Millera, ale teraz Laco udržal svoje mužstvo. Dávaj, majú! Naznačená strela, ktorá prichádza. Tu! Košice. A takýmto spôsobom. Tak po oddychovom čase, ktorý vzal Roman Statien, predsa len... Pokým si tu nebola, prehráme. Teda neprehráme, 3-2. No vidíš, som ťa priniesol a hneď presilovka. Krásne. Poďme dať gól. No dávaj, dopredu. Dorážka. Aj v bránku, do boha. Seklo ti husté. Pakoček mal navratu rýchlosť. Ale pokud sa nedostane Šerbatovou... Vyhodiť! Ježiši Maria, kde to je tu? Joj, Ježiši Kriste! Krásne, a teraz... Prozor! No ja som dopotený jak koň. Lafajky, ty kokos.
Ja prehríznem ten slov, keď náhodou, ticho, a nechcem to vysloviť, že náhodou to sa môže stať. Joj, do prázdnej bránky, no! Yes! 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 Že hraje, takto. Pretože barani si to rozdajú s kamzíkmi a... Tieto týmy by potrebovali také krajšie a úspešnejšie play-off. Krásne! Postupujeme ďalej. Postupujeme ďalej. Ešte hrajú? Vidíš, že sme vyhrali. Čauko, zdravím druhý deň. Ja idem na to, idem to zostrihať, pripraviť. Veľakrát som sa tam nevyskytla. Ja som tam prišla 2-3 krát, už ani sama neviem. Takže neviem, čo sa tam odohrávalo a myslím, že to bude sranda. Dúfam, že sa vám video páčilo, vy už to vidíte vlastne celé také zostrihané. A ak sa vám to páčilo, zase opakujem like, sub, že sa nachytáme ešte aj na budúci krát. Tešil ma, ja som Mima a je to tam. Čaute, fanošici. Čau.